Začíname s bežným fibrovým kotúčom z oxidu hlinitého so zrnitosťou 24 a týmto kotúčom vykonávame zrážanie hrán na tomto kuse konštrukčnej ocele. Fibroví kotúče sa vyznačujú predovšetkým svojou priaznivou cenou. Aj pri 10-násobnej rýchlosti nám to trvá pomerne dlho. Po 36 minútach prerušujeme proces, pretože sklo je matné a materiál je už prehriatý. Pri brúsení sa výhodná zrnitá štruktúra korundu opotrebovala natoľko, že nakoniec sklenela. Pri protisvetle je to dobre vidieť na trblietavých častiach skla. Nový KFX Speed kombinujeme s rovnako novým oporným tanierom RH Speed. Oba produkty boli špeciálne prispôsobené jeden druhému, vďaka povrchovej úprave umožňuje vyšší úber pri zníženom vývoji tepla. Veľký rozdiel tu robí zrno. Špeciálne geometricky tvarované keramické zrno. Jeho trojuholníkový prizmatický tvar a materiálové vlastnosti robia KFX Speed agresívnejším a odolnejším ako väčšina doteraz známych fibrových kotúčov. Zrno 36 Plus odstraňuje výrazne viac a rýchlejšie materiálu ako zrno 24 štandardného fibrového kotúča. Akým štandardný fibrový kotúč je už opotrebovaný, KFX Speed je stále použiteľný na veľa brúsnych prác. Výsledkom je 1,17 minút, čo je o viac ako 64% rýchlejšie, počítané do momentu prerušenia. Ďalšia veľká výhoda. Prach z brúsenia vo vzduchu je výrazne znížený a hrubé triesky doslova úlpia na sebe. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.